Ja vlastne ani neviem, čo mám k tomuto povedať. Boltaj proste natočí Clash Royale po dvojmesačnej pauze na YouTube. Takže čaute všetci, ja som Boltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Clash Royale. Kedy si dávno, ja ani neviem koľko rokov dozadu to bolo, som natočil videjko z Clash Royale. Vtedy som proste bolo Royalko hypnuté a tak ďalej. Po 5 rokoch tu máme konečne veľký update, nebudem tu hovoriť, čo tu je všetko, sú tu nejakí herovia, máme tu nový level 14, proste veľmi veľa vecí. Ja som ešte hru nespúšťal, neviem, ako to tam teraz vyzerá, neviem, čo je nové, viem len, že vyšiel update, teda viem, čo je nové, ale neviem proste, jak budem, kde budem, čo budem. Takže asi toľko, nebudem nejak ďalej na úvod zdrojovať, daj like, ak chceš proste pokračovať z tejto série, pretože možno budem častejšie hrať Clash Royale, daj odber, no a my poďme rovno do hry. Takže ja si tu otváram práve Clash Royale a poďme na to. Dobre, máme starý loading screen, ale to len preto, lebo som to nereštartol podľa mňa. A je to tu? Je to tu? Je to presne tak? Máme to, the champions have arrived, OK. Ja už viem všetko. OK, dostal som nejaké experience, lebo vlastne je... Teraz po novom už nie je level 13 na 80 000, ale na 50 000, takže mi dalo automaticky level 13, čo je super. Vidíte, krásne, dostal som king level. Výborne, výborne, dokonca máme Gold Rush event znovu, čo je super. Otvoríme si Silver chestu, výborne, a máme tu oferky. Ja môžem, počkaj, a ja môžem mať, OK, free goldy, jasné. Ja môžem mať, mi chcete povedať, že ja si môžem za 3 eurá, kúpiť hrdinu, aj keď nie som, tuto starpointy. 14 000 starpointov, what? Tak to je extrém. Čo ti dáva 25 000 ešte ďalších? Čože, kámo, ja som sa dnes skutočne... Jak sa to upgradeuje, jak sa to... OK, tady si môžeš prepínať medzi... Jo, aj spiritku. Bude zlatá? Alebo jak? Jo, je zlatá, iba položenie je zlaté, áno. Môže naň Magic Archera na vyšší level. Ty kokso, a ešte tu máme progres. Máme 14 nových čestiek, oh my god, už viete, prečo som to točil, ešte pozrime sem, jasné, Skeleton King, Launch Party, what? Oh my god, nečakal som inak, že update dajú, jaký emote, nečakal som, že update dajú vlastne ešte pred, inak, shoutout tomuto klanu, BTTCR, tu máte tag, vidíte to tam, prídite, budem len rád, proste, takto keď tu budeme, viacerí, proste v klane. Čože super, jasné, event, chápem, v pohode. Ešte je furt Choctober, takže ešte je furt táto jedna sezóna a o 4 dní končí sezóna. Ja rozmýšľam, že by som v tejto sezóne vykúpil toto, aby som mal ten progres. OK, poďme na toto, poďme na tento opening. Ja si myslím, že ak to správne chápem, tak ak kúpim túto čestku, tak ja by som mal dostať nejakého čempiona, aj keď nie som level 14. Alebo ako je to možné, že tu máme vlastne Royal Wild čestku, ktorej by mal byť ten hrdina, ale proste ja nie som level 14. Čiže, či to je nejaký bug iba toho, že som to proste, neviem, podľa mňa by to tu nemalo byť, ale poďme na to, máme tu ešte celkom pekného emota, tak ja skúsim toto kúpiť. Ak ma Supercell oskemuje a ja nedostanem toho híra, tak ja už v živote nič do Royalu nedám. Ďakujem vám všetkým členom, vďaka ktorému je toto videjko možné urobiť takto po 2 mesiacoch, proste, že bum, a teraz by som mal dostať čestku. A mal by som dostať híra. A ako si sa to zabugovalo a nič som nedostal. A haló? Peňažky už odišli? Haló? Haló, nič sa nedieje, preťažené servery máte alebo čo? Musím reštartnúť hru, zároveň asi nový loading screen nebude, keďže ne... A je! To je krása! Oh my god! No ale ja chcem tú moju čestku. Ja chcem tú moju wild čestku. Inak píšem supportu, že proste som nedostal svoju čestku. A moja čestka? Haló? Haló? Prečo som... Haló? Clash Royale? Supercell? Ja chcem svoj... Jako... What? OK, inak upgradeneme asi Magic Archera na vyšší level. Lebo Magic Archera používam v deku a myslím si, že na jednotke mu čo dá, nič, len zlaté položenie, všetkým vlastne to dáva zlaté položenie, hej, myslím si teda, dá sa aj na dvojku, jo, Valkyria je pekná na dvojke, to ja si potom, asi, i keď vlastne môžem aj teraz, však čo, ja si vlastne vyberiem,
A asi si vyberiem, kámo, zlaté šípy, to bude flex najväčší na dvojke. Iba 5000 to stojí, ja mám koľko? Ja mám 17000 starpointov! Oh, damn, barbariani majú pekný flex, ne na dvojke. Tomu vera, na trojku nejdu. OK, ja aj na trojku, a ne. OK, toto neviem, jak to proste táto, toto, ale poďme na toto. Poďme teda na toto, level up chest, nech tu nie sme do ráda, tak poďme si otvoriť level up chest, tam by nemalo byť nič 50 gemov, nič takého prevratného, pretože to je malý level, ale pri tých vyšších by sme mali dostať niečo extrémne, OK, ideme ďalej, OK, poďme, máme ich tu celkom dosť, pretože ja som level 13 už, teda, takže, o, legendári, OK, to je táto wild karta, OK, OK, je vlastne, ja môžem dať, počkaj, ja teoreticky môžem použiť nejaký bugov, niečo, aby som, ďalšia legenda, prosím, niečo dobré, prosím, niečo dobré, prosím, niečo dobré. Úplne dá prd, nevadím. Stáva sa, aspoň máme na upgrade. Sedmička už level, celkom dosť to je. Ďalšia legenda. Kámo, tak ale oni upravili tie legendy. Ja viem, že mali upravovať tie legendy na menší drop rate kvôli tým novým hrdinom. Ale až takto, osmička. Ty brďo, ďalšia legenda? What? Kámo, ale toto je extrém, to už je trošku moc legend, nie? Však legenda má byť legendárna, nie? A teraz ďalšia, tak mi aspoň hoďte nejakú dobrú legendu, Graveyard. Graveyard je najlepšia legenda, ne? To je rozdé, proste bum bum. O, dobre, wildcard, táto sa hodí, môžeme Gigarchera maxnúť. Tu napríklad legenda nebola, lebo tá bola tá wildcarta, OK, chápem. Rozumiem. Ďalšia legenda, OK, to je extrém, toto je extrém. Prosím, aspoň mi hoďte Magic Archera. Reogicu nepotrebujem. Haló, a level 13, takže tam by sme mali, to je posledná táto level up čestka. Miner, proste miner, trapný miner, dosť padol, OK, v pohodičke. A teraz už nič. OK, champions a nič, tuto, dobre. Level up, OK, môže byť. Level upneme si tohto Magic Archera, jo, to ešte musíš konfirmovať takto, OK, zaujímavé, dobre, zaujímavé. A teraz potrebuješ 20 kariet na upgrade, hej. Ja teraz nemám žiadny book takýto z týchto, jediné čo mám sú 3 tieto wildcardy, ale môžem použiť 1000 komóniek na moju Archerku, aby som ich dal na 14-ku. Čiže ja to urobím, 1300 komóniek dám na Archerku, ale to mi nepomôže vlastne, ja potrebujem viacej komóniek. Ty koks, ja potrebujem ešte, ale ja dám archerky, lebo ja mám proste najradšej archerky, takže ja všetky tieto wildcardy dám do archeriek. Do epikov mi to je jedno, to teraz nebudem riešiť. Do rare kariet dám do gianta, lebo ten je vlastne môj hlavný, hej. A vlastne Book of Epic Cards to nič a tento kľúč tiež nič. OK, zaujímavý update. Dal by som ešte upgradovať teda gianta na 2, myslím si, teda ne na 2, na Starpoint. Starpointy na dvojke má zaujímavý skin, ale ja si myslím, že Magic Archer bude najkrajší na trojke. Ja neviem, ja mám najradšej Magic Archera. Ten vyzerá fakt dobre. Takže ja by som ho upgradol. OK, máme ho na jednotku. Možno by som si skúsil dať všetkých minimálne na jednotku. Ale to by asi nevyšlo. 5000 starpointov, hej. 165 000. No vyjde to. Takže ja dám všetkých na jednotku. Aby to bolo fair, keďže proste on je to confirm je strašne na debilnom mieste, ty kokso. Ja si vyzlátim svoj deck takzvane, hej. Dokonca aj Spiritka ide iba na jednotku, dokonca aj Zeb ide iba na jednotku proste. Dobre, a ešte Valkyriu dáme, veď Starpointy na čo budem u seba držať. A teraz mám ešte 130 000 Starpointov. Wow, to je extrém ešte čo mám. Takže ja by som maxol Valkyriu za 10 000, hej. Ja si môžem maxnúť celý svoj deck? To mi nerob. To je... Prosím, ja si maxne svoj deck na Starpoint. Akože, jasné, ešte nie je úplne maxutý. Hej, ide na level 14, áno, nový update. Ale prosím, ja si môžem for real teraz akože vyupgradovať všetky tieto blbosti. A ešte mi zostane, koľko toto stojí? 20 000. Magic Archer na 3. A šípy, čo majú šípy na trojke vlastne? Ježe sú, kámo to si, tak to je najväčší waste. Však oproti dvojke a trojke nič není rozdiel. A mám za to utratiť 20 000? To si robíte srandu. Dobre, jak poviete, OK.
OK, máme maxnutý so starpointami. Na 14 bohužiaľ nemôžem dať, myslím si, že to je všetko, čo takého môžem dať. Ešte tieto 3 legendárky môžem dať tomu Magic Archerovi. Ale ja by som bol najradšej, keď by som to použil na to Book of Legendary, ktorá bude možno niekde v challenge. Toto neviem, prečo mi proste tá transaction neprešla. Ja napíšem asi potom supportu, pretože ozaj nechcem prísť o 3 eurá. Čo je toto? Jo, jasné, Gold Rush, jasné, tuto jasné. A poďme skúsiť, toto vlastne môžem už hneď teraz. A s jedným čempiónom, tak jasné, you can only, tak jo, to je zamknuté, aha, to je zamknutý ten čempión, jasné, lebo to je Skeleton King Challenge, ty debilko. Jasné, takže klasický môj deck. Výborne, dal som si svoj deck a namiesto Magic Archera som dal Skeleton Kinga, dáme OK a teraz musíme dať vlastne 5 vinov, ale to už si nechám vlastne, oh yes, to už si nechám na potom. V dnešnom videjku by to stačilo, škoda, že mi táto transakcia neprešla, ja skúsim ešte raz reštartnúť hru, pretože podľa mňa by to tam po správnosti ani nemalo byť, keďže ja nie som level 14, hej, vidíte to sami, že som proste v polovici. A tuto sa to potom prepne a dá sa transaction is on pending, OK, takže asi to bude na refund, lebo proste toto nemôžem mať, podľa mňa to majú bug. Takže škoda, mohol som si radšej kúpiť túto Gold Pass a pootvárať všetky tieto vlastne žiadne čestky, lebo žiadne čestky tu nie sú také, čo by sa dalo použiť, jedine Magic Coin, ale vlastne tie karty by som mohol vyupgradovať. Nevadí, tuto týchto 5 je škoda, že som to použil, lebo teraz, ja keď by som reálne kúpil Gold Pass, tak síce nemám tu oni. Nevadí, mám tu dve karty, OK. Máme tento Oni Rush, 32 dní, to je celú sezónu, to sú blázni. To sú blázni, ja mám ešte veľa pointov, ale bohužiaľ 8 z 80 tisíc týchto blbostí nenazbieram určite, môžem vyupgradovať nejaké karty, jo, to confirm button je strašné. Počkaj, čo mi to tam vlastne píše? Jo, gives 200 star points a 200 XP. Aha, takže ty dostaneš aj Starpointy, aj XPčka za to. Zaujímavé, zaujímavé. Ja som to nevedel, lebo doteraz sme nemali vlastne Starpointy odomknuté. Á, Fortune Česka. Skade mám 957 gemov? Ja som normálne dostal 950... Ja umrem, toto je extrém, extrém. Každopádne, z dnešného videjka už to stačí. Ja to nechám takto úvodné, také krátke videjko, len pre vás proste všetkých. Škoda tejto oferky, neviem, ja asi hneď teraz vlastne skúsim... O! Prešlo to! Yes! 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 200 kovo kariet! 55! A je tam len legenda, hej? A není tam čempión. Dobre. Kde sa dáva refund? Kde sa dáva refund? Pretože ja by som po správnosti mal mať toto. Ale s... Oh no, ja nechcem legendary kartu. Ja nechcem legendary kartu. Ja to musím ísť hneď teraz vyriešiť. A povedať, že chcem refund, proste ja chcem 3 eurá späť a radšej si kúpim Gold Pass ako toto. Normálne nech mi to refundnú, nech mi zoberú aj všetky tieto komonky, aj všetko. Ja to kašlem, ja to radšej nebudem používať. Toto sa nerobí. Wild čestka by mala v sebe mať, pokiaľ sa nemýlim, proste určite čempióna. Mne sa zdá, že toto 100% to je čempión. Takže to necháme na potom, ja si idem písať so supportom. No a nezabúdajte, motrilky všetko, což sa svojím názorom všetko a pozitom, že by sa Boltaj vrátil na YouTube a vydal aspoň jedno videjko týždenne. Vráti sa Boltaj, nevráti sa. Budeme to točiť, nebudeme to točiť. Bude to rojálko, nebude to rojálko. Uvidíte to všetko v ďalších videách. Možno ak nejaké budú, podľa toho, jak to budete lajkovať. No a my sa vidíme ke ďalšie videa, takže čau čau.